Mavar pripustil, že bude ešte zápasiť v Clashi. Dopadne súboj s Carlosom Bendom? Zápas so Sivákom sa možno uskutoční už v dohľadnej dobe? A aká bola Rúžičková reakcia na trest, ktorý dostal v prípade, ktorý sa týkal jeho kauzy? To všetko v dnešnom videu. Ja som Johan a vítam ťa pri jeho sledovaní. Tadeáš si minulý rok vyskúšal zápas v Clashi s neobľúbeným Veselým. Mavarovi fandil celý štadión, následne vyhral a zarobil najväčšie peniaze v doterajšej kariére. Potom prišla všetkými riešená kauza a ani samotný Clash sa k Tadeášovi nehlásil. Teraz však Mavar pre Sport.cz prezradil, že už mal nejaké stretnutie s vedením Clashu a o niečom sa teda jedná. Dokonca padlo aj konkrétne meno súpera. Teraz ste teda opäť doma, kde sa chystáte na ďalšie zápasy. Boris Marhanský, šéf RFA, povedal, že vás fanúšikovia uvidia na turnaji v septembri. Je to skutočne najbližší termín? Dúfam, že to bude skôr. Nejaké zápasy sa riešia, vzal by som niečo aj na poslednú chvíľu, pretože som pripravený. Mali sme aj stretnutie s organizáciou Clash of the Stars. Druhé vystúpenie v Clashi teda pripadá do úvahy? Jasné, také peniaze vám nikto nikde nedá. Nechcem sa ale príliš baviť o financiách, pretože je to ich stránka veci a ostatní aktéri by si potom mohli povedať o rovnakú čiastku. Človeku to ale tiež dá obrovskú sledovanosť. Teraz jednáme a možný súper, od začiatku je tam Carlos Benda. S Bendom sa prestreľovali cez sociálne siete už v minulosti, preto zápas určite je na stole a dáva rozhodne väčší zmysel ako súboj s Veselým. Prednedávnom promotér RFA Marhanský nepriniesol dobré správy ohľadom očakávaného duelu Rúžička versus Sivák. Kvôli finančnej stránke sa zatiaľ RFA neoplatí ho zorganizovať. Zatiaľ to vyzerá tak, že sa ho tento rok nedočkáme. Aj keď sme boli možno blízko, oni jednoducho nechcú ustúpiť zo svojich finančných požiadaviek, čo chápem, ale nám sa to za týchto okolností nevyplatí. Ak zápas bude, tak si naň ešte počkáme. Fanúšikmi často skloňovaný súboj Rúžička versus Sivák sa ale možno nakoniec uskutoční už v dohľadnej dobe. A to v Clashi. Mavar o tom povedal viac pre Sport.cz. Nedopadlo to kvôli peniazom, ale myslím si, že tento zápas by mohol prebehnúť tiež v Clashi. Bavili sme sa o tom a myslím si, že by najlepšia možnosť bola budúci rok v O2 aréne. Už sa to pomaly blíži. Ak by to naozaj dopadlo, tak by šlo istotne o najkvalitnejší zápas, aký sa kedy v Clashi uskutočnil a uskutoční. Tadeáš už dlhšie pozná trest za minuloročný incident, alebo teda kauzu, ktorá otriasla domácou bojovou scénou. Dostal trest odňatia slobody 11 mesiacov, avšak ten bol podmienečne odložený na skúšobnú dobu 40 mesiacov. Pre Sport.cz poskytol reakciu na výšku trestu. Mám dve obvinenia za výtržníctvo, nie ublíženie na zdraví, čo je paradox. Ale áno, čakal som to. Síce som nečakal tak dlhú podmienku, 40 mesiacov, ale OK. Vďaka Bohu za slobodu a že môžem pokračovať. Ešte to celé nie je u konca. Premýšľame, že by sme sa odvolali, ale ja už to nechcem nejak ďalej preťahovať, platiť a tak ďalej. Aj to bol jeden z ďalších dôvodov, prečo som sa musel vrátiť do Česka. To je na dnes všetko. Ak sa vám video páčilo, zanechajte like, odber, nejaký pekný komentár a vidíme alebo počujeme sa na budúce. Zatiaľ sa majte a čaute.